ňou rozlúči hneď po pýtačkách. Veru pekné pýtačky bez pýtačov. Veru pekné, ako ktorý sa mladý dať má, ako slepých tých. Ako sa má mať takým pýtačkám, keď ani tú, z ktorého majú ožení, nepozná. Takým pýtačkám sa veru nikto nenáhli. Nikto. Ale starý gazda sa veru náhli. Aby mu len kaša neokladla. Veru, každý radšej sebe ako tebe. Aj ten náš starý gazda radšej sebe dopraje mladé dievča Horákové, ako keby ju synovi doprial. A vieš, ako staré drevo neskoro chápa, ale keď sa rozhorí, plameňom močí. A či ty nevieš ten starý dovec ako krivý komík na streche, ale za to nič aj tak sa s ňou vyhodovali. Počkaj. A ty by si vdovca neobzrela, keby ťa pýtal. Ja veru nie, lebo každý dovec na pol srdca pokrivkáva. Všetkých 10 prstov by ste si okrivdali, keby sa vám nejaký vdovec ušiel. Pari sme mi také žiadosti bez toho videa, jak ty šenby. A prečože sa modlievate? Nech by bol, aký by bol, len aby bol. Nech by bol, aký by bol, len aby bol. Stále dopalujú inak na pokoja Gazdičko. Ale jaký sme my kokola. Majú rožky na hlave. Ja viem, že devčence sú samopašné. No, Gazdička, my si na hlave sa pekne zastávať. Tak nám len dobre bude, keď dostaneme Gazdičku do domu. Tá na nás nenechá drevo rúbať. Ak Boh dá, bude nám všetkým lepšie. No, spravili ste všetko, čo som kázal. Vyzdobené, vyzametané. No to pozri, prachu. To ohli zametané. Dobre, ty máte ešte na zadný dvor pozametať, líku obrádiť, a vy devčence pomôžete detke v kuchyni, nech to všetko tak má byť. Dobre. Ale to vám hovorím, keď dojde tá mladá Gazdina, tak už sa náležite privítať a hneď ju dovedte. Keby som tu náhodou nebol, zavedte ju do izby a hneď ma zavolajte, ja? Bude tak, Tak. Dneska už nemôže povedať, že som mu neprívětivo prijal. Všetko je nachystané, by mohlo byť veselé už. Pekne to spravili. Len nabije Adam sadol na ten let. Ale kde sa zje? Mišo! Mišo! Čo dobrého, Gazdičko? Čo robíš? Však to, čo ste mi rozkázali. Striehne vrany na kamennom chodníčku. A aby som zbytočne Pánu Bohu do okien nehľadel, tak ohrízam dúčovi kosti, no. Ale pozor, aby sa nezadrhol. To sa aj moja stará bojí. Preto ma každú chvíľu medzi leci a jekne. Počujem. Mladého si nevidel? Nevidel, ale oču. Si oču. Že mi prebehol kamenným chodníkom do kamenného mlyna. Do kamenného mlyna. Tak zase to prekladám hľadom. Mišo, 7 strel ti do kaše nepáralo. Prečo si ho pustil? Prečo ti ušlo? Ako to strejašeš? Ako líška na zajaca. Ale ten má rýchlejšie nohy, tak ľahko ujde, no. Mišo, som ti hovoril, keď takto budeš ďalej slúžiť, som ti hovoril, každého máš chytiť do tade pôjdu. Každého. Každého, čo by to aj môj syn bol. Rozumieš? Lebo tak vyletíš na cestu, jak žaba. V tejto službe. Tak vyletíš. Vieš? Keď nebudeš počúvať moje rozkazy, ktoré ti kážem. Ber sa preto. Skúšaj. Ale tak, jednému čertu urobíš dobre, druhý sa ti peklom. Gazdičko, už je tu. No, a ti? Čaká pri bráni. No čak, Miško, doneste, čo necháte pri bráni, ak žebráčku čakať, no. Ale ja bývam tak dobre, Gazdičko, ale tak dobre.
Ticho! Ticho! Ja som slúbil 5 korunák tomu, kto mi tú prvú zväz prinesie. Ja? Ani jedna, ani druhá. Stará Tereza mi tú štúlovinu doniesla. Ti nemôže čert a môže starú babu. Aká je stará, taká je falošná, z dreva vody doniesť, slepky fúknuť. Joj, neblázne, nohy mám. Ale vyškreciu si bežať ďalej, vtedy ju nohy nebúda. No, a kde je? Pri bráne, nechaj ju tam čakať tak dlho. Iba ju zavolať, no. Eruška, Eruška. Eruška. Ako vidím, nie som veľmi vítaná. V mojom dome je každý poriadny a statočný človek vítaný. No, všetko mi dáva smelosť. Lebo neviem, že by som sa volala, kedy bola proti poriadnosti a statočnosti bola prejavešila. Kto má cit, hanbí sa za hriech. To je pravda. Ale kto chce druhému hriechy vyčítať, musí byť sám bez hriechov. To padá na mňa. Len mám chuť sa nechať vo vlastnom dome urážať. To nie je urážka. Je to skôr nedorozumenie. Pravda, Petr. 23 rokmi sme si my dvaja ináč rozumeli. A kto je tomu vina, že sme sa nedohodli? Len ty, falošnica falošná. Ty si zapovrhla mojou láskou, ty si zrušila sľub vernosti a vydala si sa za toho podliaka. Vtedy ním nebol, keď ja som zančila. Vtedy bol tvojim najlepším priateľom. Áno, bohužiaľ. Hanbím sa za to, že som takého človeka nazýval svojim priateľom. Pekný to priateľ, ktorý podvedie priateľa ako on. Podviedol teba, podviedol ešte viac mňa. Lebo ma nahovoril falošnými svedkami, prísahou a dôkazmi, že si berieš inú. Ja som mu nechcela veriť. Ale keď mi tvoja pyšná mať naodkazovala, aby som sa ťa nedržala, a keď mi verejne cestou z kostola do žobráčok nadala, tak som uverila. Vydala som sa za mlynára Horáka. A za najväčšieho podliaka, akého táto zem vláčila na sebe. Nejdem ho umývať. Ale toľko musím povedať, že spočiatku nebol zlý. Ale potom, keď prehral súd kamenného chodníčka, potom neviem, či pre peniaze, či zo zúfalstva, či z nenávisti voči tebe robil strašné veci, pre ktoré sme veľké búrky v dome mávali. Umývaj havrana koľko steš, aj tak černý ostane. Môžem... Človek, ktorý svojho otca, svoju mať zapre, ktorý svoje otcovské mravy pošľape, je veľký ničomilý. Ale ten, ktorý svojich bratov, svoje sestry, svoj národ zapredá a zapre, to je najväčší podľak, hajzel pod slnkom. Za mňa to bolo, len Pán Boh vie, čo som si vytrpela. Áno, kto príde do pekla, musí čertovi onikať a ruky mu lízať. Boh mi je v tom, že som Horáka nikdy nemilovala. A prečo si s tým A žila? čo som mala robiť? Veď som bola jeho ženou, pristáhala som mu pred oltárom. Ľúto mi bolo jeho dievčatka, moje malé pastorkyne. K nej som prilnula celým srdcom a tajne som prisahala Bohu, že jej nebudem macocha, ale dobrá a láskavá matka. Z lásky k nej som celé roky znášala svoj osud a z lásky k nej som sa odhodlala prekročiť s prosbou prach tvojho pyšného domu. Pájko, ty si síce prudkej povahy človek, ale srdce máš šľachetné a mäkké ako bol. Čo žiadaš? Opustenie. Nerozumiem. Pájko, pozri sa na mňa. Na obohú ženu, ktorá všetku lásku, ktorou kedy si milovala teba, zložila na svoje dieťa. A pre túto lásku ťa prosím, nekaž šťastie môjmu dieťaťu. Aké šťastie? Tvoj syn Adam miluje moju pastorkyňu. A ono ľúbi celým srdcom jeho. Niekaz mladé šťastie. Dovol, aby sa zobrali. Požehnaj im. Nikdy! Nikdy! To jeden porádny otec neurobí, aby dal svojho syna za dceru Čvachovú! Mýliš sa, keď si myslíš, že moja pastorkyňa ponáša sa na svojho otca. Podobou ponáša sa na svoju matku a povahou na mňa, lebo ja som si ju vychovala. A potom... Ja už mám pre Adama ženu vybrať. Počula som. Aj to, že dneska ju nechceš donútiť. A čo si ty myslíš?
že Adam je taký tvor, ktorého ty voženíš do takého jarma, ktoré sa tebe páči. To si mal ináč syna vychovať. Ja som dal dievčaťu slovo, že si ju Adam zoberie za ženu, tak si ju zoberie. No, to si nepoznáš vlastného syna. A keď si ju nezoberie Adam, vezmem si ju ja. Ja slovo nezruším. A potom, keď chceš, zeber si Adama na prístupky. Je to tvoje rozhodné slovo? Áno. Nemám to teda viac čo vraviť. Odvrhnutá, odkopnutá. Odchádzam z domu, do ktorého ma viera, nádej a láska viedla. Bohom teda, ale nezabúdaj. Pán Boh dobre odpláca, ale zlé trestá. Pánačko, hrsti už mi neujdu! Akých vtáčkov? Predsa, sokolá hrdličku, čo si mi ohrkútali po kamennom chodníčku. Ja bude výkupný! Čo si? Zas ti harašil, musí fľašu videl, lebo čo? Bože, uchovaj! Ale už som ich dohodil, už mám! A koho? Nášho mladého gazdu, to je ten sokol, a Horáková dcéra z kamenného mlyna, to je tá hrdlička. Adama a dceru Horákovú? Áno, tých dvoch. Tak si spolu kráčali ani ten mesiačik s tou hviezdičkou na Božom nebi. Ľúto mi bolo vyrušiť. Ale som si na váš prísny rozkaz pomyslel a tu si poviem. Mišo, aj ty si bol vojakom a vieš, že rozkaz je rozkaz. Prikradol som sa im od chrbta. Zviazal som ich za ruky. A oni? Smiali sa, jeden lepšie jak druhý. A tam mali radosť môjho víťazstva. A kráčali a vtáč a zo zora. A kde ich teraz máš? Kde si? Tak aby mi neúšli, zatvoril som ich do sušiarne. Počúvaj ty, takú di! Do sušiarne! Môjho syna, kaprála, takúto hambu mu spraviť do sušiarne, ho zavrieť! Utekaj, Kristo, pre nich hrovedník, ne! Ale to vám hovorím, gazdíčko, aby ste sa nezahľadili do tých jej očú, lebo čo som, to som staríček, som taký oči, nevidel. Aby mi poplátilo. Aby mi poplátila celý regiment, nielen nášho kaprála. Nevička, nechoď. Už asi ani nedôjde. Alebo dôjde tedy, keď tu bude tá stôl kamenné. Rozmýšľa, hádam sa len zmutňuje. Ale však hádam nedá. Páťko, pre Boha ťa prosím, nekaž šťastie môjmu dieťaťu. Povedal som nie! Čo? Daj mi pokoj, vidíš, že mám inakšie starosti. Tak to sa rodiči tajú. Euška! Stričko, prezostí! Ak vidíte, predsa som prišla. No vítaj, Euška. A priniesla som si do sebou aj svojho oddanca. Čo nás to už po ceste zo sobášťa? Dáš ju popreč ty, opacha jedna. Ale slúbenú odmenu dostanem, gazdíčko. Jakú odmenu ty? Hovorí si chyťa Adama s dcerou Horákovou, ja som sa ti neroz, odjedu neroz, učel. A ty si mi donesol túžobné čakano. Jaká ona? Čo? Moja pastorkyňa. Euška, ty si dcera Horákova. Bývala. Ale odteraz už budem len vašou, dobrou a poslušnou dcerou a vy, mojim dobrým a láskavým otcom. A prečo si mi nepovedala, že ty si dcera Horákova? Ja som sa bála. Ja som vedela, ako nenávidíte to meno. Bála som, že to zavrhnete. Ale že sa preto nehneváte na mňa, stričko. Euška moja, kvôli tebe som ochotný zabudnúť na 20 rokov zášteru.
ktorá delila dom Brezovských od kamenného mlyna. Syn môj, toto je dievča, ktoré som ti vybral. Nevediac o tom, že si ju sám vyvolil. Nikto nemôže mať väčšiu radosť vášho šťastia ako vaše matky. Buďte šťastní, ale si pamätajte. Je láska v Božom sredíva, tam Božím. Boh vás žehnaj, drahí rodičia. Vás plaší to povedomie, že vaše deti sú najšťastnejšími ľuďmi na svete. Šťastie našich detí už hádam aj názor, priateľi. No, Veronka, keď Pán Boh dá... A ty nemáš nič proti tomu, vieš, stará láska, nie, to je... A ja čo? Ty keď narodne. Dobrý sami, a ženitika.